si chceš počít, proč jsme inscenovali opery, to je taká obligátna otázka. Ten dôvod je veľmi jednoduchý, jednak preto, že som si to predsa vzal, že každé dva roky uvedieme operetu. Myslím si, že opereta do Košíc patrí, tá tradícia tu je, to publikum a zázemie je to veľmi silné. Myslím si, že túto operetu, ktorú sme vybrali s pani režisérkou, alebo pre ktorú sme sa rozhodli, že budeme inscenovať, má tú výhodu, že máme na to v súbore obsadenie, ponúka úžasné možnosti, jednak hudobné, ale samozrejme aj po tej hereckej stránke. Táto opereta mi takisto umožnila pozvať ľudí, ktorí doposiaľ s nami nespolupracovali. A čo ma najviac na tom baví, že máme také medzinárodné obsadenie, čo v operetách vo svete je už štandard, ale u nás je to stále ešte také pole neorané. A máme v tejto operete účinkuje aj česká enkláva, aj maďarská enkláva, máme tu spolupracovníkov z Činohry, tak myslím si, že to môže byť veľmi zaujímavé pre toho diváka, že bude mať možnosť spoznať jednak nových ľudí a že jednotliví títo ľudia sa vzájomne veľmi obohacujú a prinášajú zaujímavé javiskové situácie pri inscenovaní tejto operety. Čiže to bolo v krátkosti, že prečo noc v Benátkach. No a samozrejme aj preto, že dlho tu už nezaznel Johann Strauss a mali sme obdobie Emericha Kalmana, Čerdašová princezná grovka Marica a teraz nás čaká obdobie Johanna Straussa. Máme noc v Benátkach a do budúcnosti pripravujeme opäť Straussovú operetu. Takže to by bolo na úvod asi toho. Ja by som možno odovzdal slovo Petrovi Hogelovi, dramaturgovi, ktorý by mohol povedať pár slov z toho historického kontextu a potom by sme postupne poprosili aj ďalších kolegov o pár slov. No, tak Johann Strauss, mladší, otec, toto je Straussin, patrí k najpozoruhodnejším postavám hudby 19. storočia, ale teda jeho celá tvorivá aktivita sa obmedzovala prakticky na hudbu zábavnú, hudbu zábavného charakteru. Čiže preslavil sa ako král Valčík, alebo teda človek, ktorý vybudoval až do absolútnej umeleckej dokonalosti tanečné formy. No a druhú polovicu života sa približne Strauss začal venovať aj kompozície operety. Je slávnym alebo najväčším majstrom viedenskej operety v druhej polovice 19. storočia. Spolu vytvoril 15 diel operetných. Niektoré ďalšie veci zostali len vo fragmentoch, náčrtkoch, zostali nedokončené. Každopádne z týchto 15 operiet, 3 patria vôbec najhranejším operetným titulom na celom svete. Číslo 1 je určite Netopier, číslo 2 je Cigánsky barón a číslo 3 je Noc v Benátkach. Potom zareagujem na ďalšie veci. Ja by som sa teraz hostil úlohy akéhosi moderátora. Ja som veľmi rád, že pozvanie prijala opäť Dagmar Hrubková, režisérka, s ktorou sme mali možnosť už spolupracovať pri operete Grovka Marica. Tá spolupráca bola veľmi príjemná a takisto aj teraz je veľmi príjemná. Pani režisérka je vždy perfektne pripravená. Operetu robí, je to jej domena. Je to jej hlavná vlastne, to je tvoja hlavná režijná činnosť, je to pravda, operetná v podstate. Možno, že by som poprosil Dašu, keby nám povedala pár slov o tom, pre akú verziu sme sa rozhodli a niečo možno o režijnej koncepcii. No, ona tá opereta se píše a znalci ví, že tahle opereta patří k nejpředělávanějším operetám vůbec, protože to libreto už v době svého uvedení bylo velmi chatrné, takže to byla berlínská, kde měl Berlín premiér. Do týdne přepsali libreto, uvedlo se to ve Vídni a potom se to libreto pořád a pořád předělávalo a předělává se dodnes, protože ty slaviny tam byly poměrně velké, byl si toho vědomý i Strauss a jeho manželka mu po téhleté opretě zakázala, že nesměl spolupracovat s autory libreta už na žádné další věci, řekla, že konec, protože opravdu ta libreta těch pačitých operetů napsal 15, ale nebo ty tři jsou, to je třetí nejhranější opereta a už ta třetí má to libreto takové, jako vy, že se s ním člověk musí nějak utkat a to nemluvím o těch ostatních, kdy to někdy je opravdu velká katastrofa. Takže hudba nádherná, libreta
špatný. A takhle to, my jsme se teda pokusili, a díky i paní choreografce to vypadá, jsme se pokusili, aby to připomínalo italské komedii del arte, prostě italského typu, kdy ty postavy jsou schopné vystoupit z těch, komunikovat s divákem, zase se do toho děje zpátky vrátit. A takže to by mohlo být i pro diváka zajímavé, že se na ně budou herci obracet, pokud jako udělali všechno, co můžou, nebo co je v té chvíli, protože to je i možnost určitě improvizace, nebo mají volnou ruku v tom, že si můžou zkusit nějakou vlastní improvizaci. Takže zkoušíme zatím. Ja by som ešte, ak môžem na tomto mieste dodal takúto faktickú poznámku. Johann Strauss, vravel som, že bol v prvom rade skladateľ zábavnej tanečnej hudby, on bol obrovským výrobcom hitov. Jeho valčiky s obrovskými hitmi, jeho polky s obrovské hity, pochody a tak ďalej. A on písal melódie do zásoby, celý život písal melódie do zásoby. A k operete bol pritlačený až vlastne po svojej 40-ke. Hlavne preto, lebo Viedeň ovládol Offenbach, francúzsky operetný autor a celá Viedeň šalela z Offenbacha, prekladali sa francúzske libreta, zakupovali sa drahé autorské práva a Viedeňáci tak nejako sa naštvali, že či nemáme vo vlastných radoch rovnako svetového autora, čiže Johann Strauss by mal začať písať operety, hej. No a on teda zvolil takú trošku nešťastnú metódu, že on viac menej ani nevedel, o čom tie operety budú. Mal nejaký tým libretistov, raz lepších, raz horších. On im dodal nejaké melódie, oni ich otextovali, často nevedel ani, čo sa medzi tými jednotlivými výstupmi, áriami, duetmi, ansamblami bude diať. On dodával proste veľkolepé melódie, krásne aranžované, inštrumentované a potom sa nad výsledkom niekedy veľmi divil. Takže noc v Benátkach vznikla tiež takýmto nejakým spôsobom. Prvýkrát potom možno zostal v šoku a pravdou je, že v zápätí mu manželka zakázala, no jeho tretia nová manželka mu zakázala, aby s dvojicou prešli libretistov spolupracoval. A hneď ďalšia vec, ktorá sa uviedla od neho, je cigánsky barón, ktorého urobil s úplne iným spolupracovníkom a za úplne iných ako tvorivých okolností. Možno to. Ak by som mohol doplniť, inscenačný tým pod vedením pani režisérky Dagmar Hlubkovej spolupracuje s kostýmovou výtvarničkou Danicou Hanákovou, s scenografom Jaroslavom Milfajtom a takisto veľmi dôležitá zložka operety, každej operety vlastne, minimálne jedna tretina je choreografia, ktorý sa zostila Ivanka Kučerová, za ktorým sa možno veľmi pekne ďakujem. Ja len dodám, že spolupracuje s operným štúdiom súkromnej školy pani Kataríny Snínskej, ak to dobre hovorím, ak nie, tak ma opravte. A preto o tom hovoríme a preto sme aj Ivanku pozvali na dnešnú tlačovú konferenciu, pretože tá opereta naozaj tú pohybovú stránku je veľmi dôležitá súčasť. Tak ako je tam hudba, tak ako je tam ten text, tak choreografia je ďalšou tretinou neoddeliteľnou od operety a myslím si, že tie hudobné čísla sú nádherné, že sa vydarili. Možno, že keby ste povedali pár slovo o tom, s čím ste sa museli potýkať, prípadne ako koncepciu ste s pani režisérkou zvolili. Ďakujem. No, musím povedať, že toto bola veľmi príjemná spolupráca aj vzhľadom k tomu, že sme sa s pani režisérkou tak povedať sadli. Z pohľadu choreografa je táto opereta trošku výzvou, keďže ja som pracovala, ako už pán Kavický spomenul, s staničníkmi, potom tam naozaj solisti, zbor opery a takisto hostujúci solisti. A bolo treba všetky zložky na javisko, poviem to tak, že možno vmestiť a upratať ich tak, aby vyzerali, aby to bolo farebné. A naozaj myslím si, že sa mi podarilo vytvoriť také farebné kolektívne choreografické čísla, ktoré sú zaujímavé, solisti nádherne spievajú a naozaj aj tanečníci, ktorí sú prizvaní napriek tomu, že sú to študenti, dali do toho nesmierne veľa výrazového vkladu. A čo by som povedala, tá spolupráca bola veľmi príjemná. Snáď ja by som vás ešte doplnil, ja si nesmierne vážim, že pani Kučerová tu bola celý čas. To je strašne dôležité a pre nás je to veľmi vzácne, lebo akéhokoľvek choreografa sme mali, alebo keď sme spolupracovali s baletom, tak vždy samozrejme, oni sú profesionáli vo svojom obore a pre nich je to akoby niečo, skôr taká gula na nohe a
je to pochopitelné, protože oni mají svůj svět, my máme svůj svět. A vždy je to taký appendix pre tých choreografov, že musia niekde spolupracovať s operou alebo s operetou, ale naozaj si vážim to, že ona tu bola celý čas a vlastne venovala tomu strašnú energiu a veľké úsilie a myslím, že ten výsledok je znateľný, ale pochopiteľne nech sa to zakriknú, sme pred premiérou a nakoniec nech to posunie diváci. Ďalšou veľmi dôležitou zložkou, samozrejme vždy v opere alebo v operete je hudobná zložka, dirigentom a človekom, ktorý má hudobné naštudovanie na starosti, je Igor Dohovič. Igor má veľké skúsenosti s operetou. Tu sme sa museli potýkať, respektíve on sa musel potýkať s tým, že túto operetu Noc v Benátkach sme uviedli ako konglomerát viacerých verzií. Vy ste už tu počuli, pán dramaturg, o tom hovorila pani režisérka, že najprv opereta mala svetovú premiéru v Berlíne a týždeň na to vo Viedni. V Berlíne prepadla a vo Viedni mala obrovský úspech. Tie dôvody ešte môže popísať pán choreograf. V každom prípade aj viedenská, aj berlínska verzia majú mnohé hudobné čísla rôzne, čo malo tiež vplyv na ten úspech alebo respektíve neúspech. A my sme sa snažili aj vzhľadom na to, že sme predovšetkým primárne operný súbor a vďaka pani režisérke vybrať také hudobné čísla alebo taký konglomerát týchto dvoch verzií, aby nám to tzv. Sadlo na telo, aby sme sa s tým zbytočne netrápili, ale smer by som odovzdal slovo Igorovi, lebo strašne dlho hovorím. Keby nám on viacej o tom mohol povedať, že s čím sa musel potýkať a čo bolo úskalie spojení týchto dvoch verzií. A ešte doplním, že tam máme jednu vloženú ariu z operety Simplicius, ako má pani režisérka opravila, ktorú sme dlho hľadali, nikde sme ho nemohli nájsť. Až vďaka Igorovi vlastne sme ho našli u nás v archíve, čiže podľa mňa bola najväčšia tma, to som mu zatiaľ vďačný, lebo ja som sa s tým veľmi trápil a nevedel som to nikde zobrať. Igor, nech sa páči, má slovo. Dobré ráno. V hudobnej stránke, tak ako spomínal pán riaditeľ, tak urobil sa taký mix dvoch verzií, práve tej viedenskej a berlínskej. Čo sa dá povedať určite k Strausovi, že je to skladateľ, ako spomínal pán dramaturg, melódie, zapamätateľné melódie, všetko tanečné, všetko veľmi zaujímavé čísla. Takže opereta je plná práve takýchto či leitmotivom, či palčíkov, či aj sem tam nejaká polka, čo je veľmi zaujímavé na to, že sa to odohráva v Taliansku, tak je tam odkaz na to Taliansko, ale práve na južné Taliansko, nie na Benátky, nejakou tarantelou, vstupnou piesňou Karamala napríklad. Je tam niekoľko veľmi pekných duetov, veľmi zaujímavé, pretože všetky tie duety, čo je veľmi pozitívne pre Strausa, sú robené ako herecká akcia, ako niečo, nie koncertné čísielko, ale niečo, kde sa posúva dej, kde to má zaujímavé znázornenie vzťahov medzi jednotlivými postavami. Je tam 3 alebo 4 kvartety, keď chápeme niektorý, ktorý je vo finále a samozrejme veľkolepé finále, ktoré v každej operete musia byť, keď končí prvé dejstvo, keď sa zvýrazňuje zapletka, keď končí celá opereta nejakým šťastným koncom a všetci až teraz vedia, že kto s kým, kedy, čo, ako. Takže týmto spôsobom je to typická opereta. Čo je zaujímavé, že dosť veľký problém sme mali, ako vždy to býva, keď je opereta písaná na originál nemecký jazyk, tak so slovenským prekladom, ktorý nie vždy korešponduje hudobný a textový akcent a to je najväčší problém kvôli zrozumiteľnosti. Nie je tak kvôli zapamätateľnosti, ale je to dôležité robiť v tom originálnom jazyku, pretože na porovnanie s operou ten deň sa tu posúva v priebehu dvoch, troch je veľmi, veľmi výrazný a divák potrebuje tieto posuny. Mám pocit z toho, čo som počul zatiaľ skúšky a tak, že trošku sa nám to podarilo posunúť niekam ďalej oproti predošlým predstaveniam, ako boli Marica aj Čardašovej princezne, kde tá zrozumiteľnosť získava to, čo potrebuje opereta. Samozrejme, že vždy ako operný súbor máme rezervy v tom, z tej vokálnej stránke, rozspievať po slovensky. Ale myslím si, že všetci sa to výborne zhostili. Čo je zaujímavé, že hostujúci umelci, ktorí rodný jazyk je maďarský, takisto dokázali túto slovenčinu dostať do podoby absolútne zrozumiteľne, dokonca niekedy lepšie ako rodení Slováci. Veľmi zaujímavým posunom je spolupráca s činohercami, ktorí sú
konkrétne poviem Peťo Nadaždy, ktorý je absolútny činoherec, ktorý nikdy žiadnu skúsenosť okrem hrania v nejakej kapele niekedy s hudbou a s orchestrom a s javiskom a s hudobným divadlom nemal a dokázal prekonať tie úskalia, dokázal sa ako keby posunúť. To je fakt nádherná skúsenosť, získať novú skúsenosť a pochopiť úplne nejaký iný druh umenia, s ktorým on nemal žiadnu skúsenosť a dostať sa do tej úrovne, že to je absolútne v poriadku, že dokáže spievať s symfonickým orchestrom, dokáže reagovať na dirigenta, čo je tiež zo začiatku bol veľký problém. Takže z tohto pohľadu to vnímam ako fantastický posun nielen pre neho, ale aj pre ostatných solistov, pretože dokážu zase vnímať jeho činoherné umenie z druhej stránky, že nie je to len o speve, ale dá sa popri tom aj hrať, aj spievať. Takže z tohto pohľadu tá opereta je, si myslím, že veľmi dobrým posunom a veľmi pomohla kolektívu aj posunula ho. Či bude úspešná, to nech posúdi divák, ja si myslím, že má spád, melódie sú zapamätateľné, zapletka je jednoduchá, netreba príliš rozmýšľať, ale to je cieľ operety, aby človek prišiel, oddychol si, popočúval peknú hudbu, usmial sa, zasmial sa, odišiel veselý na nejakú večeru romantickú po predstavení a odišiel oddychnutý z divadla. Dúfam, že tento cieľ sme splnili. Ja len môžem doplniť pána dirigenta v tom, aby to nevyznelo, že my nevieme spievať po slovensky, to nie je pravda, my vieme spievať po slovensky. Tam skôr ide o ten problém tej krkolomnosti toho prekladu. Respektíve akokoľvek dobrý preklad vždy môže naraziť na ten rozpor v tej hudbe, pretože tá hudba je písaná na originálny text a preto vlastne zvykneme robiť všetky opery v origináli, pretože tam sa nemusíme potýkať s tým kompromisom, čomu dáme prednosť či hudbe alebo tomu textu, kdežto tu samozrejme nemá zmysel, aby sme robili operetu v nemčine, pretože by bola vlastne pre našich divákov nezrozumiteľná, ale to len ako na margo toho, čo hovoril Igor. Naozaj niekedy je s tým, sme s tým trošku zápasili, ale myslím, že z odstupu sme sa s tým porvali, pobili. Neoddeliteľnou súčasťou každej operety je zborová zložka, ktorú ako zvyknutý má u nás v Košice na starosti Lukáš Kozubík. Tu v tejto operete zbor má skôr úlohu takého komentátora. Mohli by ste nám povedať možno niečo viac o tom? My sme sa o tom rozprávali s pánom kolegom, že je to tak nepríjemne písané celkom od toho Strausa, tak používa dosť vypiaté polohy, ale možno by ste mohli povedať o to viac. Tak dobré ráno i ode mne, dámo a pánové. Tak v podstatě já vždycky, když se blíží nová premiéra, tak vlastně přemýšlím nad tím, jaký přínos to má pro sbor. A v podstatě nejinak jsem tomu přemýšlel i u téhleté inscenace a podle mého názoru... Nečili jste si spokojit. Přemýšlel jsem dlouho, ale to ne proto, že by to byla pouze opereta, nebo že by se dalo něco triviálního, to v žádném případě. Ale přemýšlel jsem nad tím a řekl a rozhodl jsem se, nebo chtěl jsem akcentovat zejména tu pohybovou stránku, protože pan šéf na začátku říkal, že ta opereta sebou přináší většinou pohybu a tak dále, to je určitě pravda, ale myslím si, že tentokrát se opravdu divák může těšit na opravdu představení, kde ta taneční složka opravdu je vyrovnaná s tou hudobnou hereskou. To je můj osobní názor a je to úzký názor toho sbormistra. A to říkám zejména proto, protože sbor ještě, nebo aspoň co já jsem tady tou bátou sezonu, tak to pohybově ještě nebyl vedený. A je to dobře. A to je vlastně ten přínos pro ten sbor. To jsem chtěl vlastně zdůraznit, protože oni skutečně, jak mě říkali ti lidé ze sboru, no my na každou notu máme jiný pohyb. Říkám, a to je dobře, aspoň víte, co máte dělat, nenudíte se a tak dále. Víte, protože pro ten sbor je nejhorší, když vlastně déle než 3 minuty na tom jevišti stojí a dělá tam jenom jakousi živou kulisu a neví, co dělat a tak dále. Najednou to napětí opadá, nemá to ten tah, nemá to tu energii. Takže já si myslím, že osobně, podle mého názoru, největším přínosem je ta pohybová stránka. No a potom vlastně jsem přemýšlel taky nad tím, co bych řekl vlastně tomu hudebnímu nastudování, a to se taky vlastně vracím k tomu, co už tady avizoval pan šéf. Ano, i pan dirigent zmiňoval vlastně tu krkolomnost toho slovenského překladu. Je to vždycky nešťastné překládat ty věci a i tu operetu je nešťastné překládat, podle mého názoru. Víte, u té masy lidí, jako je sporové těleso, se ještě mnohem hůř než u solisty
docilujete srozumitelnosti. Notabene, když vás ta hudební složka nepustí k tomu, abyste udělali pomalejší tempo nebo a podobné věci. Takže i tady mám ale pocit na druhé straně, že to je zkouška od zkoušky lepší a že ta srozumitelnost se zlepšuje, ale to určitě posoudíte sami vlastně, jak to nakonec bude. A v podstatě jedním takovým mým cílem je, ale to obecně v operetách je vlastně jakoby zachovat v vozovkách operní zvuk. Operní zvuk je asi něco, co v podstatě nemá nějaké úplně přesné opodstatnění. Kdybych to měl specifikovat, tak je to vlastně kulatý, široký tónus, měkce nasazený. Prostě jinými slovy, já se snažím, i když nastudovávám operetu, která je mnohdy psaná velmi nepříjemně, je tam vysoká tesitura, jsou tam velké intervalové skoky oproti operám, tak se snažím to studovat, jako by to byla opera. To znamená neslevit jakoby z těch nároků, opravdu se snažit to připravit, jako by to byla nějaká Verdiho opera a tak dále. S tím souvisí i počet těch lidí, protože možná paní režisérka mi dá za pravdu, že je zvyklá na menší sbory opereta, ano. Že ten náš sbor je asi možná velký. A to je vlastně dáno tím, že já mám osobně i takový názor na to, že když už ten operní soubor se rozhodne proto dělat operetu, takže by to měl být takový bombónek i po té interpretační stránce a zvukové. Víte, že by to mělo splňovat i jakési zvukové kontury. To znamená, nejen samozřejmě, že orchestr by měl hrát výborně a tak dále, ale že na tom jevišti by měl zaznít kvalitní, masitý operní zvuk, protože to by měl být přesně ten rozdíl mezi tím operetním souborem a operním, když už se rozhodně dělat tu operetu, že ta zvuková kvalita jakoby je prostě trošku jiná, než když to dělá. Až když to dělá třeba jiný soubor. To je z mé strany asi všechno, co bych tomu řekl. Já děkuji kolegům za všechny komentáře, za všechny postrhy z toho studijného procesu. Nevím, jak by ještě chceli někdo z vás něco dodat, samozřejmě budem velmi rád, případně možno je to prístup pro vás, že byste se tam nás rozobrali na nějaké individuální rozhovory, nechám dávat.